Je niečo po 8. Po celodennej šichte som dal baterky dobiť z kamery a rozmýšľam nad týmto, že koľký z vás, možno že začali skôr ako ja, koľký z vás teraz sedíte v kabíne na parkoviskách, odlúčení od rodín a rozmýšľate nad tým istým, čo ja, čo bude zajtra. Budem piatok doma, stihnem to do víkendu. Ale tak, ako som dobil tie baterky, alebo dobíjam do tej kamery, robím to večer takto. Čiže týmto chcem pozdraviť všetkých kabínach, chlapi, ktorí sedíte, pozeráte mobily, rozmýšľate, čo ďalej, ako doma s rodinami. Prajem vám všetkým šťastný návrat domov, k rodine. Prajem vám, až máte cesty čisté, až sa vám nič nestane. Dávajte pozor na tých blbcov, čo nám robia myšičky pred autami a nedajte sa nikým ohroziť. Preto vám prajem šťastný návrat domov, pekný víkend. Ja viem, že niektorí to nestihnú, hej? Ako aj ja som bol tam. Ale pre tých, čo večer chcú trošku odreagovať, samozrejme, je nás strašne veľa. Takže ešte raz vám prajem všetko najlepšie, šťastný návrat domov. A chlapi na zdravie.